Vitajte, milí priatelia, a vypočujte si horoskopy na obdobie od 12. do 18. februára. Nechýba kľúčová afirmácia, tento raz znie takto. Dostávam toľko lásky, koľko práve teraz potrebujem. Barani, láska a vzťahy. Klepnite sa po vrecku a doprajte človeku, ktorého ľúbite, niečo pekné a duši ľahodiace. Práca, kariéra, financie. Dbajte na to, aby ste na vlastné ja nemali prehnané nároky. Zdravotný stav, posilnite psychickú vitalitu. Bíci, láska a vzťahy. Už poznáte svoje škodlivé vlastnosti, rysy, ktoré ubližujú vašim blízkym. Teraz nastáva čas na ich definitívne vypudenie zo života. Práca, kariéra, financie. Stojace materiálne vody sa dávajú do pohybu a vám to vyčaruje úsmev na perách. Zdravotný stav, správne dýchajte. Blíženci, láska a vzťahy. Prebuďte v sebe humánne a empatické ja. Pomôžte tým, ktorí to potrebujú. V okolí ich je ako maku. Práca, kariéra, financie. Disponujte jasnými cieľmi, sú splniteľné. Zdravotný stav, pozor na pošmyknutia, a to vplyvom náhlenia sa. Raci, láska a vzťahy. Hviezdy varujú pred riešením cudzích starostí. Uvedomte si, že každý má vlastnú karmickú knihu. Práca, kariéra, financie. Pripravte sa na to, že isté ciele sa budú do praxe taviť pomalšie. Disponujte trpezlivosťou. Zdravotný stav, píte dostatok tekutín. Levi, láska a vzťahy. Korigujte vlastnícke správanie. Partner alebo partnerka predsa nie je vašim majetkom. Práca, kariéra, financie. Ak sa vám niečo podarí, nezabudnite sa poďakovať prajnému univerzu. Úspech nepovažujte za samozrejmosť. Zdravotný stav, štrajkovať môže hrudná chrbtica. Panny, láska a vzťahy. Viac sa venujte najbližším osobám, majú pocit, že ich zanedbávate. Práca, kariéra, financie. Hviezdna klenba pobáda k vypnutiu pomyselných motorov. Veľké aktivity odložte na neskôr. Zdravotný stav, prečistite si pečeň. Váhy, láska a vzťahy. Udalosti najbližších dní vás potešia. Na obzore sú dobré správy, a to aj pre zadaných, aj pre osamelých. Práca, kariéra, financie. Rešpektujte nadriadených a nevnímajte ich ako osoby, ktoré vám chcú uškodiť. Zdravotný stav, pod dohľadom majte kardiosystém. Škorpióni, láska a vzťahy. Ak vám istá osoba vybíja batérie, kontakt s ňou minimalizujte. Vyhýbajte sa tzv. Toxickým ľuďom. Práca, kariéra, financie. Povenujte sa veciam medzi nebom a zemou. Čas aj pozornosť investujte do duchovného zrenia. Zdravotný stav, únava môže byť výslednicou skrytého zápalu. Strelci, láska a vzťahy. Zvážte, či ste na citovej báze šťastným človekom. Ak nie, pouvažujte nad žiaducimi zmenami. Práca, kariéra, financie. Investujte do krásy alebo do aktivít spojených s naštartovaním vitality. Zdravotný stav, siahnite po zimných športoch. Kozorovci, láska a vzťahy. V ostatnom čase z vás sála tvrdosť. Disponujte mäkším a teda láskavejším správaním. Práca, kariéra, financie. Hviezdy varujú pred zle investovanými peniazmi. Držte sa hesla, 3-krát meriam a raz režem. Zdravotný stav, stránte sa závislostí. Vodnári, láska a vzťahy. Urobte niečo pekné a dobré pre domácnosť, a teda aj pre rodinu. Siahnite napríklad po estetickej úprave bytu alebo domu. Práca, kariéra, financie. Niekto sa vás bude snažiť presvedčiť o vlastných pravdách. Nedajte sa. Zdravotný stav, vyživte nervový systém. No a napokon ryby, láska a vzťahy. Hviezdy vyzývajú k tomu, aby ste neostávali sám alebo sama. Takzvaný osamelý mód by vás mohol ponoriť do pomyselnej temnoty. Práca, kariéra, financie. V najbližších dňoch neriešte cudzie úlohy, a to ani za ľudí, ktorí o to pekne poprosia. Sú to vypočítavci. Zdravotný stav, objaviť sa môžu migrénózne stavy. Pozeráte sa na nevšedné srdce, je z orgonitu. Prívesok vám pomôže ľahšie eliminovať negatívne vplyvy, ktoré prichádzajú z vonkajšieho prostredia. Orgonit je špeciálny harmonizér majúci schopnosť odstraňovať elektromagnetické žiarenie a rušiť tzv. Geopatogénne zóny. Priaznivo vplýva nielen na človeka, zlepšuje stav rastlín a osoží aj domácim miláčikom. Pozostáva zo živice, vlákien, špirál, pilín a minerálov. Prvé orgonity uzreli svetlo sveta v roku 2000. Mystické orgonitové srdce dáva do poriadku aj vibračné toky v tele človeka. Stará sa o to, aby vnútri ľudskej bytosti nestáli energie. Tým pádom pôsobí vitalizujúco. Hovorí sa, že pozitívne ovplyvňuje aj myslenie a samotnú psychiku.
Orgonitový prívesok v 3 rozličných farbách objednávajte ihneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.